Tak jo, tak dobrý večer. Já jsem vám přišla porozprávať o projekte Brno hraje na city, který, jako názov napovedá, se odohrává v Brně. A ako ste asi tak nějak odhadli, tak je v něm akási slovná hračka, protože buď hraje jako na ty city, jako na to srdíčko, alebo na to city, jako v angličtině mesto. A my vlastně naším cílem toho projektu, který robíme od roku 2011, je ukázat ľuďom, že to mesto je krásné, že je tam krásná architektura, že jsou tam možno veci, o kterých netušili, že se na něho dá pozerať aj pozitívnejšie. Že prostě to mesto môžu objavovať, že je ich a že sa o ňom môžu dozvedať ďalšie veci. Toto je taká nejaká koláž vlastne z fotosúťaže, čo sú fotky, ktoré nám poslali priamo obyvatelia Brna, keď sme im povedali prostě téma Brno hraje na city, pošlete nám čokoľvek. A je vidno, že tie pohľady sú rôzne, že každý to berie trošku inak, niekto pasívnejšie, niekto aktívnejšie. A my vlastně používáme mestskou hru, alebo teraz už používáme mestskou hru na to, aby jsme jim právě ukázali ty věci, o kterých možno netušili, alebo jim povedali něco nové o architektúre, okolo které denně chodí. Protože právě ta hra, alebo to, že vytvoríme nějakou emociu, to, že oni přijdou a za jeden den zažijí a dozvedí se věci, hra je nejpřirozenější proces učení. A preto ju využívame, preto proste používame hru, aby sme spozitívnili vzťah ľudí k ich mestu, aby mali ako pocit, že ho môžu aj oni viac používať, aby neboli pasívni, aby im záležalo na tom, kde žijú, čo je okolo nich a podobne. Chvíľku vám budem rozprávať, ako tá hra vlastne v našom podaní vyzerá. Robíme hry, ktoré sú teda vo verejnom priestore, ktoré boli zatiaľ väčšinou ako keby na jeden deň. A tie hry sú rôzne, ale väčšinou sú v tímoch, takže je to nejaká sociálna udalosť, ktorá vlastne dáva ľudí dokopy, môžu sa prihlásiť tímy, ktoré už sa poznajú, alebo sa spoznajú priamo na mieste. A tie tímy vlastne dostávajú nejaké zadanie a idú zo stanovište na stanovište. Áno. A vlastne okrem takýchto hier, jsme robili, chvilku jsme hledali tu cestu, že čo vlastně chceme robiť. Robili jsme komentované prehliadky, toto je například vlastně teda filozofická fakulta, knižnica. Robili jsme diskusie, robili jsme různé další věci, nějaké multikulturné věci a tak jsme jako ukazovali tým ľuďom prostě ty věci v tom meste. Až jsme se nakonec dopracovali k tomu, že vlastně ta hra je pro nás nejefektivnější, nejlepší, že se nám to nejvíc páčí. Toto je vlastně fotka z výstavy, která kopírovala našu prvou hru a která byla v 4AM, v Fóre pro architekturu a média, které vlastně je taká naša organizace, která nám s tímto pomáhá. Vlastně pod ňou jsme robili tento projekt, robíme. Toto je vlastně tiež fotka z tej prvej hry, která se volala Dobrodružství v brněnských uličkách a kde jsme ľuďom hlavně ukazovali právě miesta, které nepoznají. Nevím, či poznáte Brno, asi možno některý ano. Například Loretu u Minoritou, alebo Dvorček před Kapucínskou kryptou, Kolóniu Nový dům a podobně. Čo jsou věci, které jsou jako krásné, hodnotné, relativně jako neznámé. A vlastně ta prvá hra končila workshopom, kde jsme ľuďom v jednotlivých týmoch povedali pozrite se na svratku, kterou na tomto obrázku nevidíte, ale oni ju vidia a vymyslíte, čo by ste chceli na nábreží. Toto je vlastně druhá hra, která šla po stopách Ernesta Wiesnera, jedného z velmi významných medzivojnových architektov brněnských a vlastně mapovala jeho život. A právě tím, že jsme těch lidí přímo přivedli na to místo, ukázali jsme jim, tento dom postavil, pozrite se, jaké to má prvky, pozrite se, jak se vtedy stávalo, pozrite se, jak se jeho architektura vyvíjala. Tak si myslíme, že jsme jim dali viac, jako keby to počúvali iba někde, alebo čítali iba v knižke. A toto je třetí hra, která v podstatě trošku navezuje na tu druhou. Volala se Brno hraje první republiku. A toto je například workshop vlastně swingového tanca, který jsme robili přímo na náměstí jako záver té hry. Ďalej toto je vlastně územie Južného centra,
tiež neviem, či vám je to známe alebo nie, je to taká veľká vlastne plocha, ktorá je nezastavaná, developeri sa tam nejak dohadujú. Tak v spolupráci s architektonickým štúdiom Chyby Krištof sme tam robili nejakú hru, aby sme tam pritiahli ľudí. Toto je ďalšia aktivita, ktorá nie je úplne naša, ale tiež sme k nej prispeli mestskou hrou. To je Deň mesta, vlastne, ktorý sa odohráva v máji a toto je piknik, ktorý naňho láka, kde vlastne mesto ako keby ožilo rôznymi aktivitami a my sme tiež prispeli takou malou hrou, keď sme iba naozaj vytlačili papiere s krátkým návodom, ako sa ľudia môžu vo verejnom priestore hrať. Vlastne sami. A touto fotkou chcem povedať, že nie sme úplne osamotení, ako tam slečna vo Vlnene, toto je stará továreň brnská Vlnena. A nie sme úplne osamotení v tom Brne, takých projektov rôznych je strašne moc a my si to vážime, že môžeme byť ako keby súčasťou väčšieho celku, že sa v tom meste niečo deje. A ako keby ten projekt momentálne robíme vlastne dve, ale v rámci tých dvoch rokov sa tí ľudia menili, prichádzali, odchádzali a my sa strašne tešíme, že vôbec niekto má záujem ako organizovať veci pre ľudí. Takže vlastne našim hlavným cieľom je ukázať, že to mesto, nech je aké je, môže byť aj krásne, že sa v ňom tá krása dá hľadať a že stále tam je niečo, na čo môžu byť obyvatelia Brna alebo obyvatelia kľudne aj Znojma, aj vy môžete byť ako hrdí na Znojmo. A áno, to je také poetické, pretože tu chcem uzavrieť tým, čo bude v budúcnosti, pretože to nevieme, je to vo hviezdách a budeme sa tešiť za akúkoľvek podporu, nápad, radi pomôžeme, treba s mestskou hrou, ktorú chcete vyrobiť v svojom meste, kľudne v Znojme alebo kdekoľvek a to je celé.